Dnes by som sa chcel podeliť o jednu ťažkosť, ktorú som mal a o to, ako som ju nakoniec vyriešil jednoduchým, kompaktným a prenosným riešením. Pre tých, ktorí stále cestujú, pracujú na rôznych miestach alebo jednoducho chcú pracovať s menším vybavením bez potreby nosiť veľa káblov, je prenosnosť nevyhnutná. Napríklad, ak používate notebook alebo tablet, možnosť vziať si ich kamkoľvek je veľkou výhodou. Lenže tu nastáva problém. Ak pracujete na projektoch rovnako ako ja, niekedy jedna obrazovka jednoducho nestačí. Doma som si už zvykol mať obrazovku notebooku spolu so širokouhlým monitorom, ktorý mi umožňuje otvoriť prakticky 3 súbory naraz. Lenže nedá sa všade so sebou nosiť širokouhlý monitor, ťahať so sebou množstvo káblov a adaptérov. A tu prichádza na rad tento chlapík, ktorý, verte či nie, je úplne prenosná obrazovka, ktorá stačí ho pripojiť jedným USB-C káblom priamo k počítaču, tabletu a dokonca aj k mobilu. Ahojte milovníci inžinierstva. Dnes vám porozprávam príbeh, ktorý ste pravdepodobne mnohí z vás, čo pracujete na diaľku, už zažili. Som človek, ktorý veľa pracuje na diaľku a preto trávim veľa času v hoteloch, na letiskách, u dodávateľov a u klientov. A poznáte ten pocit, keď prídete na nejaké miesto a uvedomíte si, že budete celé hodiny uväznení pri malej obrazovke notebooku? Tak presne túto frustráciu som dobre poznal. Mnohokrát v minulosti som sa snažil použiť hotelovú televíziu ako druhú obrazovku, mysliac si, že to bude dokonalé riešenie. Ale čoskoro som zistil, že je to mimoriadne nepohodlné. Televízor bol pripevnený na stene v uhle, ktorý sa nedal zmeniť. Často bol stôl v jednom rohu a televízor v druhom. A často sa zdalo, že televízor bol nainštalovaný v roku 1970. Okrem toho som musel stále hľadať kompatibilné káble, adaptéry a aj keď sa mi podarilo pripojiť, kvalita obrazu bola hrozná. Ale skôr než budem pokračovať, dovol mi povedať ti niečo o sebe a prečo som naozaj potreboval dve obrazovky. Osobne patrí medzi tých ľudí, ktorí radi majú otvorených veľa okien naraz. A toto je zvyk, ktorý som si osvojil časom. V mojom každodennom živote pracujem s rôznymi dokumentmi, tabuľkami, technickými výkresmi a potrebujem neustále porovnávať tieto súbory. Keď pracujem len s jednou obrazovkou, neustále prepínam medzi oknami. A to úplne naruší môj pracovný tok. Strácam sústredenie, čas a potom som menej produktívny. Cítil som to na vlastnej koži vždy, keď som musel cestovať alebo pracovať na nejakom inom mieste. A práve vtedy som objavil tohto pomocníka. Prenosný monitor, ktorý je tenší ako môj notebook. Viem, znie to prehnane, ale toto úplne zmenilo spôsob, akým pracujem. Je od značky Arzopa, model AU-C. A mám ho už prakticky 3 roky. Moja produktivita, pohodlie a hlavne prenosnosť sa zlepšili. A keďže ma už niekoľkokrát zastavili na letiskách ľudia, ktorí sa chceli o monitore dozvedieť viac, rozhodol som sa s vami podeliť o toto video. Ale prečo je prenosný monitor taký odlišný od prvného modelu? No, ako už názov napovedá, prenosný monitor je prenosný. Teraz som to pochopil, teraz mi to došlo. Agora eu entendi! Agora eu saquei! Môžete si ho vziať kamkoľvek chcete a slúži ako sekundárny monitor, ktorý môžete používať so svojimi zariadeniami. Ale Igor, nevidím v tom žiadnu výhodu. Naozaj, na rozdiel od tradičných stolových monitorov, ktoré sú ťažké a zaberajú veľa miesta, prenosný monitor je tenký, ľahký a je navrhnutý špeciálne na to, aby ste ho mohli používať so svojím notebookom alebo tabletom. Väčšina týchto monitorov má medzi 13 a 17 palcami a ten môj má rovnakú veľkosť obrazovky ako môj notebook, teda 15,6 palca. Lenže tu je kľúčová vec v konektivite. Ak chcete pripojiť bežný monitor, v podstate budete potrebovať napájací kábel a obrazový kábel. Teraz s týmto chlapíkom tu používam iba jeden jediný USB-C kábel, ktorý zároveň napája monitor aj prenáša obraz. Pre mňa je to obrovská výhoda. Pretože ten istý kábel, ktorý používam na nabíjanie svojho mobilu, môžem použiť aj na pripojenie monitora a začať ho používať. Čiže je to menej káblov, ktoré musím nosiť v batohu. Môžete ho dokonca používať aj s bežným káblom HDMI na mini HDMI, ktorý je už súčasťou balenia. Ale výhodu, ktorú naozaj vidím, je možnosť použiť kábel, ktorý by som aj tak mal v batohu, aby monitor fungoval. A táto jednoduchosť sa môže zdať ako hlúposť.
Ale mať voľné miesto v batohu pre niekoho, kto stále chodí sem a tam, robí veľký rozdiel. Už som nosil v batohu VGA káble, HDMI káble, HDMI na VGA adaptéry, DisplayPort a nakoniec to všetko zaberá miesto. Takže myslieť na prenosnosť a používať len jednoduchý kábel ako tento, verte mi, je veľký prínos. A v praxi na tom nie je žiadne tajomstvo. Môžete jednoducho pripojiť svoj notebook k obrazovke káblom. Nastavíte si potrebné nastavenia. Nastavenia druhého monitora na vašom notebooku si upravíte podľa toho, ako vám to najviac vyhovuje, pretože je automaticky rozpoznaný ako druhý monitor. Má tento klubový stojan, ktorý uľahčuje nastavenie uhla monitora, ale zároveň vám to otvára aj druhú možnosť, pretože ak chcete monitor používať na ležato, môžete. Ale ak patríte medzi tých, ktorí používajú monitor na výšku, aj to funguje. Stačí urobiť nastavenie v počítači a je to hotové. Z mojej skúsenosti bola táto praktickosť pre mňa zlomová. Už nemusím premýšľať nad tým, ako budem pracovať na rôznych miestach. Jednoducho si vezmem svoj prenosný monitor, pripojím ho a hotovo. A skôr než poviete, že toto video je reklama, nie je. Toto video nie je sponzorované. V tom čase som veľa hľadal, kým som sa dostal k tomuto modelu, aby som nekúpil niečo zlé. A ako som povedal, tento monitor ma sprevádza už 3 roky. A kamkoľvek idem a viem, že tam nebude druhá obrazovka, beriem ho so sebou. A takto vo videu nechám niekoľko možností prenosných monitorov. Stačí kliknúť na obrazovku, alebo ak chceš, poprosím ľudí, aby nechali odkaz v popise, aby si mohol pozrieť niektoré alternatívy. Všimneš si, že existujú základnejšie modely a aj prémiové možnosti. A je tu model pre každý rozpočet a potrebu. Ale už teraz ti poviem, že investícia do prenosného monitora naozaj mení pravidlá hry. Najmä pre tých, ktorí pracujú na diaľku. Je tu tento model, ktorý mám ja, ale sú aj ďalšie možnosti. A ak chceš zlepšiť prenosnosť svojej výbavy a produktivitu, určite sa oplatí pozrieť sa na to. Osobne si myslím, že má veľmi kompaktný dizajn a váži približne 500 gramov. A na rozdiel od bežných monitorov nie je vyrobený z plastu, ale z hliníka. Keď ho budeš dávať do batohu, odporúčam ho vložiť do priehradky určenej na notebook. Je to preto, že táto priehradka býva polstrovaná a ochráni obrazovku. Môj model má rozlíšenie Full HD a široké pozorovacie uhly vďaka technológii IPS. Ale existujú aj modely s vyšším rozlíšením, najmä pre tých, ktorí majú radi hry s vyšším FPS. Má antireflexnú úpravu obrazovky, čo mi pomáha pri používaní v prostrediach s veľkým množstvom svetla. A tak, má zabudované reproduktory, ale osobne ich veľmi nepoužívam. Pre profesionálov ako som ja, ktorí pracujú na projektoch, tvorbe dokumentov, strihu videa alebo akejkoľvek úlohe, ktorá vyžaduje viacero otvorených okien naraz, je tento rozdiel obrovský. Ale dá sa tento monitor používať len na prácu? Odpoveď je určite nie. A dám ti niekoľko tipov, kde som ho už využil. Používam ho teda v pracovnom prostredí, keď cestujem, keď som v hoteli alebo na nejakom mieste, kde viem, že nebudem mať druhý monitor. Ale ak si chcem pozrieť film v lietadle, ktoré nemá obrazovku, pripojím ho k mobilu. A stane sa z neho prenosná televízia a hoci má reproduktor, odporúčam používať Bluetooth slúchadlá. Alebo ak chcete, aby vaše deti ticho sedeli na zadnom sedadle auta a pozerali rozprávku na veľkej obrazovke, stačí urobiť to isté a vybrať film priamo vo svojom mobile. Niektoré telefóny od Samsungu majú Samsung DeX a ten veľmi pomáha, pretože môžete pripojiť telefón a otvoriť ho na obrazovke ako počítač. Ale aj ak chcete mať druhú obrazovku doma, ale zároveň chcete flexibilitu a prenosnosť, je to stále dobrá voľba pre vás, ktorí chcete pracovať v rôznych prostrediach. Ak ste sa dostali až sem a páčilo sa vám video, nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ešte nie ste prihlásení. Dajte like a aktivujte si zvonček s upozorneniami. Ak považujete náš obsah za zaujímavý, zvážte možnosť stať sa členom, aby ste nám pomohli pokračovať v tvorbe obsahu na tejto platforme a boli spomenutí v našich videách. A ak sa vám tento prenosný monitor páčil a chcete sa naň pozrieť, pozrite si odkazy v popise a odkazy na YouTube Shopping, ktoré sme vybrali. A ak sa vám tento typ videa páčil a chcete tu vidieť viac takýchto videí, napíšte mi to do komentárov. Dôležité je, aby vám toto video pomohlo a ukázalo vám veci, ktoré používame v našom každodennom živote, ktoré sú pre nás prínosom a môžu byť prínosom aj pre vás. A dajte mi vedieť aj to, či ste už mali takýto problém pri práci na diaľku a či ste už rozmýšľali nad tým, že by ste si zaobstarali prenosný monitor. Už ste toto zariadenie poznali? Nechajte svoj komentár dole a podielte sa o svoje skúsenosti.
Tu na boku máte dve zaujímavé videá, ktoré by ste si mali pozrieť, aby ste rozšírili svoje vedomosti a uspokojili svoju zvedavosť. A ak nám chcete pomôcť, stačí dať like na kanál, prihlásiť sa na odber, zapnúť si zvonček a zvážiť, či sa nestanete členom kanála. To je všetko, milovníci inžinierstva. Veľký pozdrav a vidíme sa v ďalšom videu.